teraz sa ideme venovať spánku, pretože ten je pre človeka veľmi dôležitý. No, dokonca neviem, či ste počuli o tom, že človek počas svojho života približne 1/3 svojho života prespí. Pokiaľ nepracuje v Teleráne, všakže. No, a však porozprávame sa aj o takých zamestnaniach, kedy človek pracuje počas noci, teda má nočné, keď príliš skoro vstáva, tak či sa to dá tým denným spánkom vôbec vykompenzovať, alebo kedy rozmýšľať nad výmenou zamestnania napríklad. A k tomu všetkému nám povie viac Tomáš Eichler, ktorý je neurogenetik a odborník na spánok. Dobré ráno. Dobré ráno. Želáme. Čo ovplyvňuje náš spánkový chronotyp a vysvetlíme si aj, čo to vlastne spánkový chronotyp je. Spánkový chronotyp je načasovanie, pri ktorom máme vrchol našej produktivity, vrchol pozornosti. Napríklad tie skoré ranné typy, to majú ráno, nočné sovy to majú večer. A väčšina z nás je neutrálna, že sa vieme prispôsobiť na hociaký režim, ale niektorí z nás sú limitovaní geneticky, že ranné vtáčatá budú vždy prosperovať ráno, nočné sovy budú prosperovať večer, toto je dané geneticky. Ale dá sa to ovplyvniť aj prostredím, to znamená, že to načasovanie svetla, kedy ho vnímame, to nám synchronizuje tie biologické hodiny. A keďže nežijeme v prirodzenom prostredí, máme veľa umelého osvetlenia, tak nás to všetkých tlačí do toho režimu nočnej sovy, preto sa nám väčšinou ťažko funguje ráno. No, poradte, čo robiť a čo s tým, ak človek spí málo a stále sa o tom rozpráva, že koľko je dosť pre dospelého človeka a koľko je málo, ja neviem, je to individuálne alebo nie, máme nejaké presné tabuľky a čo robiť, ak toho spánku mám príliš málo? Priemerne sa odporúča spať 8 hodín denne, ale je to individuálne, mení sa to počas nášho života, aj podľa toho, akú záťaž máme, či sme chorí alebo zdraví, či je žena tehotná alebo nie je tehotná, alebo aké ťažké obdobie prežívame. Napríklad ukázalo sa, že pre profesionálnych športovcov je lepšie, keď spia 10 hodín denne, ale napríklad, keď niekto nedokáže fungovať, ak nespí aspoň 12-14 hodín, môže to byť signál, že má nejakú chorobu, napríklad depresiu, alebo ak spíme abnormálne málo, tiež to môže byť signál, že je problém niekde inde. A keď máme nejaký spánkový dlh, je dobré dospať ho čo najskôr, takže keď je to jednorazovo, že túto noc sme nespali, čím skôr si lahnúť, čím skôr to dospať. Ale ak sa to deje pravidelne, tak takýto rozhádzaný režim sa nám môže vypomstiť tými rozhádzanými biologickými hodinami. Práve preto by sme mohli teraz predstaviť ďalší pojem, ktorý možno mnohí si ešte neosvojili, a to je spánková hygiena. Čo spánková hygiena znamená a ako na ňu? Spánková hygiena znamená odporúčania, ktorými si môžeme zabezpečiť zdravý spánok. A medzi ne patrí napríklad mať pravidelný režim, stávať každý deň v rovnakom čase. Ak sa to dá, ísť chodiť spať aj v tom istom čase, ale nežijeme v ideálnom prostredí, takže keď stávame každý deň v rovnakom čase a chodíme spať vtedy, keď sme unavení, vtedy to telo najlepšie vykompenzuje. Tiež to zahŕňa to, ako si nastaviť to vonkajšie prostredie, že si zatemníme tú miestnosť, ktorá je vyvetraná, tichá, nekonzumujeme stimulanty, alebo odporúča sa aj čo jesť, čo nejesť. Napríklad veľmi cukornaté jedlá večer nie sú dobré na spánok, lebo nám potom prudko stupne hladina cukru a inzulínu, potom prudko klesne a sme hladní. Takže je dobré dať si nejaké meso so zeleninou na večeru, nejaké 3 hodiny pred spaním. Necvičiť príliš neskoro, mali by sme docvičiť tiež také 3 hodiny pred spaním. Tiež to zahŕňa aj to, ako sa vyrovnávať s úzkosťou, ako si to trošku upratať v hlave, keď vieme pracovať so stresom a tak si to nejako predpracovať, tiež sa nám bude lepšie spať. A viac si môžete vygoogliť, čo sú tie odporúčania spánkovej hygieny. No, opatrne s googlením. My googliť nebudeme dnes, my tu máme na to vás, aby ste nám poradili, pretože vy ste odborník a po 8. viem, že nám dáte aj také praktické tipy a triky, ako naozaj zaspať, ak máme problém so zaspávaním, prípadne čo robiť, ak sa nám stane také niečo, že v noci potrebujeme ísť na vecko, zobudíme sa a potom, keď si ideme ľahnúť do postele, tak už zaspať nevieme, pretože
s tým močovým mechúrom sa nám prebral aj mozog, ktorý začne v úvodzovkách, ja to volám, že šrotovať. To znamená, že pracovať a začíname rozmýšľať nad veľmi dôležitými vecami, ako napríklad, že čo zajtra navariť, čo kúpiť, čo ako urobiť. A človek takto popremýšľa v podstate až do rána. Zatiaľ veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa teda na tie cenné rady.